Ahojte, čaute, vítajte pri ďalšej epizóde našej úžasnej relácie Múdre reči. Dneska je tu so mnou kolega Spaček. Čau, pane. Čau. Ahoj, vítam ťa. Predstav sa trošičku, ak náhodou by tu bol niekto nový, vieš, že prvýkrát ťa vidí, nevie čo s tebou. Povedz mu, kto si, čo si. Tak teší ma, ja som Mišo, Mišo Spaček. U nás v spoločnosti Mapei pracujem ako produktový manažer pre zateplovacie systémy a sanácie historických budov. V podstate riešim aj nátery a v podstate o tom sme sa asi prišli teraz porozprávať. Áno, nejdeme dneska sanovať budovu, aj keď to vyzerá, že teda by sme to zvládli, ale nie, dneska sa ideme rozprávať o náteroch. Nátery, takto všeobecne pre nás hlúpejších ľudí by som povedal. To je farba, hej? Je to farba? Je to farba. Je to normálna farba. Keď dojdeš niekde, že chcem mať žltú stenu, tak myslíme to. Môže to byť, môžeš povedať, že chcel by som žltý náter, ale väčšina ľudí z nás povie, že tu chcem žltú farbu. Máme nejakú žltú farbu? Čiže budeme sa venovať farbám. No, čo je celkom dobrá vec, lebo Mapei, neuveríte, oni nemajú 999 farieb. Oni nemajú ani 1000 farieb, to by bolo málo pre nich. Oni majú naviac, oni majú 1002. 1002. Aké sú tie dve farby? 1002. Čo, 1000 je vám málo? Prečo vy myslíte, že čo, nejaká konkurencia má 1000 farieb, tak my budeme mať 1002. Čo sú tie dve naviac? Čo je to proste? Perleťovo priesvitná, motýlikovo nešťastná, aké farby? Sú proste, že 1001 a 1002. 1002 farieb a ešte ďalej, tak by som to možno skôr povedal, lebo tým odtieňov vieme namiešať ďaleko viac. A ide o to, že ty máš nejakú vzorku, ktorú potrebuješ namiešať a na základe starého muriva máme tam nejakú farbu, ten náter, odreže sa kúsok náteru a vieme odmerať ten náter a potom namiešať podobný. Takže vieme ich namiešať ďaleko viac ako len 1002 z vzorkovníka. Toto sú len vyťahnuté farby, ktoré sú... Povedz, kúže. 1002, akože vám je málo? To vám je málo, hej? Že to máme základ, hej? Hej. Jemine. Toto je ten základ náš, ktorý je určený pre naše nátery, ale vieme samozrejme miešať a riešiť ďalšie. Takže či už konkurenčné. To je strašne veľa možností. Za mnou, keď dojdeš s takýmto vzorkovníkom, že dobrý deň, máme 1002 farb, ja chcem 4. Vieš za mnou pri vzorkovníkom, že môžete mať žltú stenu, alebo bielu stenu, alebo červenú stenu. Viem, asi by som musel nastrihať ten vzorkovník a bolo by to komplikované. To je šialené veľa. A počúvaj, ako sa vlastne tá firma Mapei vôbec dostala ku farbám? Je to niečo, čo ste len teraz nadobudli, lebo však konkurencia mala 1000 farieb, tak my máme 1002 po novom? Alebo je to niečo, čo už dávno máte? Je to tak, že to je dávno. Je to už dávnejšia história. V roku 1937 náš zakladateľ Roberto Squinzi založil spoločnosť a vlastne začal vyrábať farby na silikátovej báze. V našom ponímaní, respektíve v našich názvoch Silex Color, môžeme ešte teraz v podstate nájsť a ktoré stále používame. Následným vývojom počas ďalších rokov sa v podstate vyvinuli ďalšie farby, ktoré sa dali použiť na iné materiály, alebo respektíve na ďalšie povrchy a rozšírilo sa to portfólio, kde vieme zastršiť ďaleko väčšie portfólio skladieb. Čiže Mapei začínal s farbami, hej? Áno. To bol prvý normálny originál Mapei kšeft, bolo, že farby. Ja si to tak romanticky predstavujem. Lebo vieš, ako to bolo, však 1937. To asi nebolo ešte, že s počítačom a hľadal pantone a kódiky a tak. Nie, to bola drevená paleta a len išiel proste rôzne tie pigmenty a srany. Lebo tak ja si to predstavujem. Lebo však aj maliari, reálne, že polka kšeftu, keď si bol maliar historicky, tak bola vedieť pekne namalovať, ale druhá polka bola, že si robil ty sám tie farby a si miešal a drtil si chrobačiky a mušle a neviem, sny susedov. To je jedno, hociakú variantu, ale reálne to bola tá alchymia a to čaro toho je, že si maliar vyrábal vlastné farby. A takto si predstavujem aj pána Rodolfo Squinzi, že niekde takto sedel a robil si takto, drtil karminové chrobačiky a bože, nikto neviete, ale ja som práve založil mega úspešnú firmu. Budeme mať 1002 a viac farebných variácií. Krásny príbeh, musím povedať. Veľmi pekný príbeh, veľmi sa mi to páči. Tak počuj, poď mi teda povedať niečo viacej o tých náteroch, ktoré teda vlastne vy ponúkate, aké sú tam možnosti, viem, že sú vnútorné, sú vonkajšie. Vieš čo, nie, pouč ma ty, nauč ma normálne ty. Super, presne ako si povedal, respektíve ako si začal, tak máme interiérové nátery, exteriérové nátery, potom sa rozdeľujú na polyuretánové, epoxidové a disperzné. Tých rozdielov a náterov je fakt, že hrozne veľa. A v rámci teda, keď zoberieme interiérové, exteriérové nátery, také z toho ponímania, čo možno my poznáme, ale čo sa my vieme rozprávať, tak sú nátery, ktoré sú najmä fasádne, interiérové nátery, ktoré riešime, sú to na silikónových bázach,
silikátových bázach, rôznych kombináciách. V podstate je to disperzné farby, ktoré sú interiérové. Riešime rôzne impregnácie stien, kde vlastne vytvárame film na stenách. V našej rade Antipluvial alebo Consolidante vieme vytvoriť film na stene, respektíve ochranu povrchov, ktoré chceme impregnovať. Taktiež máme aj nátery, ktoré sa nám slúžia na ochranu voči dekarbonizácii betónov, pri železobetónových konštrukciách a podobne. Takže to portfólio je dosť široké, taktiež rôzne epoxidové podrietavé nátery, ktoré sú špecifické, ale tam je toho fakt, že veľa. Tá široká škála. To je sranda, že vieš, že sa dokážeš prepracovať z obyčajnej veci, ktorá vlastne má byť, že farba na stenu a má len fungovať ako proste pigment, tak aj to vám je málo. Vy musíte ešte vymyslieť farbu, ktorá bude zároveň tú stenu hladkať znútra a sanovať a zároveň sa bude starať o ňu do budúcnosti. To je celkom zložitá záležitosť. Poďme vymenovať, dajme tomu, že výhody, ak môžeš, každého jedného z týchto záležitostí. Môžeme? Môžeme. No, tak ako si v podstate začal, ty tak farbu netvorí len pigment. Áno. Tvoria ju prísady, tvoria ju plnivá, tvoria ju spojivo a tvorí ju... Pozeráš sa, prekvapilo. Jednu farbu. Veď o tom to hovorím, nemôže to byť len farba. Hej, a tvorí ju riedidlo. V podstate tieto všetky komponenty z týchto komponentov sa skladá farba. Okay. Na základe úpravy týchto komponentov ty si vieš vytvárať farbu, akú potrebuješ, respektíve akú už máme namiešanú. Takže vieme si potom povedať, či má lepšiu krycú schopnosť, či vieme vytvoriť v podstate farbu, ktorá je umývateľná, ktorá je... Áno, určite. Hej. Vieme urobiť farbu, ktorá, že môžem ja to potom normálne mokrou handrou? Akože my ju vytvárať nebudeme, ona už vytvorená je. Čiže my v podstate fungujeme na farbách, ktoré už sú vytvorené, akurát sa skladajú z jednotlivých týchto komponentov, ktoré sú veľmi dôležité. Na základe úpravy týchto komponentov si určujeme rôzne mechanické vlastnosti, rôzne granulometriu v rámci teda pieskov alebo teda rôznych týchto častí, ktoré sú práve súčasťou týchto farieb a podobne. Takže toto je tá podstata, to gro týchto farieb, čo to tvorí. No, takto ja sa spýtam asi pravdepodobne ako zástupca väčšiny. Mňa zaujímajú interiérové nátery. Dobre, ja si chcem vymalovať detskú izbičku na krvavo-červeno alebo na černo. Chcem, aby mal černú malú izbičku, tak to bude tam žiť v tme. Nie, sa smejete, ale viete o tom? Jozef Bednárik mal v Nitre divadelný byt, ktorý mal kompletne celý čierny vymalovaný, mal kompletne celý čierny nábytok a mal čierne zariadenie, kuchyne, šálky, úplne všetko, mal celý čierny byt. A keď sa ho pýtali, že prečo to tak má, tak on povedal, že neviem, či ste si všimli, ale že veľmi to zväčšuje ten priestor, že tento môj jeden maličký jednoizbačík, že mám v ňom veľmi vzdušný priestor. No, ale len to hlas hovoril, lebo nebolo ho vidno, lebo však bol v tme. Takže mňa zaujíma interiérový náter. Dobre, mňa zaujíma interiér a ja by som chcel teda interiérové farby, ktoré si sám môžem, dajme tomu, vymalovať a samo voľne urobiť so svojpomocnou pomocou. Takže, čo mi k tomu povedať? Čo mi vieš ponúknuť na túto moju situáciu? Som a mám veľmi nevymalovanú izbu, na ktorú sa práve pozerám. Tak máme rôzne varianty interiérových náterov. Vždy záleží to, aký typ farby si samozrejme zvolíme, takže poďme si povedať, tak chceš nejakú farbu, ktorá je možno umývateľná. Máš malé dieťa, áno, máš malé dieťa, nechceš mať odsapkané steny, tak si vybereš farby našej vyššej triedy, ako je Dursilite, kde v podstate ty po prvom náteri už vidíš v podstate to prekrytie tej farby dostatočne na to, že ten druhý náter niekedy nie je potrebný. Ide o to, že tá farba je fakt veľmi hustá, to je jedna vec, a aj krycia schopnosť týchto farieb, respektíve tejto konkrétnej farby, je veľmi silná. To prekrytie, či už pôvodných náterov, ale aj nových náterov, je veľmi veľké a tým pádom ty ušetríš vrstvy na stene, nemusíš zbytočne vrstviť steny ďalšími a ďalšími nátermi, kde potom po čase, keď sa aj premalováva, tak vedia sa olupovať tieto staré nátery a musí sa celá stena oškriabať a musí... Áno, a aj si uberáš priestor. Vieš, akože už dosť máš malý byt, ešte si ho ideš zmenšovať vrstve po vrstve, proste sa tie steny budú približovať. Hej. Takže tam je dôležité v podstate pri tejto farbe, že je umývateľná, má veľmi dobrú krycú schopnosť. Samozrejme zachytávanie nečistot, veľmi dobrá klíma v rámci teda nehnuteľnosti alebo teda tých objektov, ktoré sa s týmito produktami aj malujú. Nie je to len pri teda tom štandardnom Dursilite, ale aj pri rade iných. Máme v podstate tú radu portfólia pri Dursilite, je Dursilite IGA, Dursilite Matte, Dursilite Master, je taká ekonomickejšia verzia, ktorá je iba v bielej farbe. A potom sú rôzne nátery, ktoré sú odolné voči hygienickým, teda vhodné do hygienických prostredí, ako sú nemocnice, rôzne
ako by som to povedal, potravinársky segment, podobné. Toto som sa chcel spýtať, že vlastne hlavne v dnešnej dobe, keď už sa dáva dôraz na absolútne skoro všetko, aj v tom výrobnom procese aj tak, to musí byť aj nejako ekologicky označené, nie? Že nezomrel žiadny chrobačík pri výrobe tejto karmínovej farby. Hej. A potom ďalšia vec, to už asi musí byť aj nejaké zdravotné, nezávadné a celé takéto. Vám to niekto musí testovať, nie? U nás sa to testuje v laboratóriách v podstate po celom svete. Máme preto aj ten výber farieb, aký je, lebo sa testujú aj samotné pigmenty a testujú sa aj tie plniva, ktoré sú v podstate pridávané, spojiva a podobne. Takže nestane sa teraz už také, že vymalujem decku olovenenou farbou. To asi nie. Ale bude chudák taký divné vyzerať prvých 6 rokov. Snažíme sa spĺňať tie najvyššie kritériá, ktoré sú, a taktiež aj pri tých hygienických náteroch, pre tie ambulancie a podobne. Tieto nátery sú napríklad umývateľné už aj hygienickými prostriedkami, čo je veľmi podstatné. Nie sú ale určené pre operačné sály, to je jediná taká výnimka. Tam sa používajú potom špecifické nátery, už možno na báze polyuretánu alebo epoxidov. Takže vždy treba si dať poradiť, alebo ak treba nejaký takýto objekt riešiť, sme k dispozícii a vieme na tieto otázky odpovedať. Aké najčastejšie chyby by som mohol urobiť ja ako obyčajný človečik, ktorý si povedal, že chcem si vymalovať teda tú svoju detskú izbu? Tak najčastejšia chyba je zle zvolená farba, alebo zle zvolený náter, ktorý použijeme. To už sa mi stalo 4-krát. Ale potom v podstate chyby sú väčšinou pri tých náteroch, ktoré môžu vznikať dodatočne alebo po nejakom čase. Ide o to, že my vidíme zachytávanie čistôt. Odsunieš skriňu, vidíš rôzne teda také tie obrysy. Odsunieš stenu, máš bielu stenu a zrazu za stenou je malinko sivá. Duchovia nábytku sa to volá. Oteruzdornosť, rôzne práve tieto umývateľnosti a podobne. Ty si vieš potom určiť tú farbu, akú potrebuješ. A toto sú tie defekty, s ktorými sa môžeme stretnúť. Samozrejme nie sú viditeľné hneď, ale sú viditeľné počasie. Tie, ktoré sú viditeľné hneď, sú práve tá krycia schopnosť, ktorá je pri tých farbách, že vymaluješ 3-krát, ale vymaluješ možno iba raz a tým pádom si šetríš aj čas, teda majstrom, ktorý ti to možno spravia, keď si to nerobíš sám a podobne. Aj nervy, akože malovanie, povedzme si otvorené, je jedna z tých najhorších vecí. Vždy niečo zakickáš, hoci ako si oblepíš, hoci ako tu zónu, aj tak dáš dole igelit a zistíš, že tam máš nakvapkanú farbu. To je ťažké, no počuj, takto. Keď náhodou, lebo ja toto všetko napríklad ako človečik veľmi možno neviem. Mám nejakú možnosť sa s niekým poradiť, alebo niekomu zavolať, niekde sa ozvať, keď ja som vlastne, že chcem si vymalovať, ale teda videl som, počul som a zistil som, že možno si neviem vybrať ja sám tú správnu farbu. A ako s tým teraz ja pohnem, chudačisko? Čo s tým urobím? Komu zavolám? Kde sa ozve? Tak vie sa ozvať či už našim partnerom, alebo teda našim aj oblastným zástupcom, ktorí sú, alebo technikom, prípadne mne a vieme sa pozrieť na daný problém. Či už sa týka možno odstraňovania plesní, či už sa týka nátierov, či už sa týka možno ďalších problémov, ktoré vznikajú pri či už prevrstvovaní alebo pri nových nátieroch. Čiže ja normálne pôjdem na mapej.internet.com, tam si nájdem a poviem, dobrý deň, toto by som chcel, pošlem ti kľudne aj fotku, hej, že takto vyzerá tá stena a chcel by som farbu z tohto múru, tak vám odseknem múr, pošlem vám kúsok múru, vy mi normálne vyrobíte farbu, pošlete mi ju a ja s ňou potom môžem vymalovať. Hej, odporúčam vtedy spraviť vzorku, lebo nie vždy musí korešpondovať tá farba, samozrejme tá farba po nejakom času bledne, stráca tú farebnosť, aká bola pôvodná, čiže ona môže tam byť malinká odchýlka, tým pádom odporúčam, keď sa rieši takto na základe vzorky. My spravíme, vytvoríme nejakú vzorku na nejakom malom kybliku alebo sa nanesie na nejaký podklad, ktorý to prirovnáme a zistíme teda, že či je aspoň príbuzná tej farbe, ktorú ste nám poslal, alebo teda ty poslal. No to je super, čiže 1002 farieb plus, ešte aj vlastnú ti urobia, keď tým pošleš kus múru a oni ti normálne urobia túto farbu. To je úžasné, ja som veľmi nadšený, ďakujem ti za to, že si nám toto všetko vysvetlil a teda, dámy a páni, zhor sa malovať. Dúfam, že to zvládneme všetci. Ja by som fakt chcel mať černú izbu, a mne to žena nedovolí. Najbližšie som sa dostal s tou tmavo-zelenou na 4. pokus. Aj to je teraz taká, že prejdeš prstom a zostane tam šmuha. No nič, využijem tento internet. OK, dobre si vzorkovník. Zoberiem si vzorkovník, vidíš to? Ďakujem. Není za čo. Ja, vy už ste tu, čaute, ahojte, toto už nie je.